Já tu stojím s Michalem Žákom, obchodným zástupcem firmy MSM Group z holdingu Čekoslova Group. Dobrý den. Dobrý den, Sapraje. Stojíme před dělostřeleckými granáty. Můžete nám přiblížit, co firma MSM přivezla sem do Kielců? Dneska vlastně na výstave v Polsku prezentujeme našu muničnú časť. V polskej armáde sme dlhodobo zavedení, sme firma, ktorá podporuje polskú armádu už dlhodobo. Máme tu teda projektily, ktoré už aktuálne sú vo výzbroji polskej armády. Sú to vlastne projektily, ktoré môžeme vidieť naľavo. S tým, že takisto sa snažíme prinášať vždycky niečo nové. Doniesli sme sem aj projektily, ktoré máme plnené špeciálnymi trhavinami, ktoré sú necitlivé. Je to veľmi moderná technológia, ktorá je tiež obľúbená v rôznych európskych krajinách. Takisto tu máme projektily, ktoré slúžia na zadimovanie a takisto tu máme projektily, ktoré slúžia na cvičnú streľbu. Je to vlastne niečo, čím by sme chceli do budúcnosti uzavrieť ako keby celkové portfólio, ktoré ponúkame na polskom trhu. Když pomineme dělostřelecké granáty, co ještě dělá firma MSM? Čo sa týka MSM, možno by bolo vhodné na začiatku spomenúť, že MSM v rámci Čekoslova Group zastrešuje komplet celé slovenské krídlo. V rámci našich spoločností sa zameriavame na výrobu, revíziu, vývoj novej munície, takisto sa venujeme pásovej technike a opravám. Čo sa týka našej muničnej časti, 155-ka, vlastne hlavné delostrelstvo v NATE je náš hlavný produkt, takisto sa zameriavame na tankovú muníciu, na rôzne iné kalibre, vyrábame malý kaliber, pištole, zbrania a tak ďalej. Co plánujete na příští rok? Jaké novinky? Anebo účasti na dalších veletrzích? Tak následne po tejto výstave sa sťahujeme vlastne komplet všetci do Londýna, na DSI, kde takisto predstavujeme naše kompletné portfólio. Čo sa týka polského trhu, naše plány do budúcnosti sú určite späté najmä so zapalovačmi a s novými typmi munície, ktoré sa tu snažíme dneska prezentovať, v priebehu roku dvoch priviesť na tento trh, zaviesť do armády a vlastne doniesť na ich hufnicové systémy. Perfektní, moc díky, přeji hodne štěstí, nejenom tady v Kielcích, ale i v Londýne. Ďakujeme veľmi pekne.